Silný vietor vo štvrtok komplikoval situáciu na cestách v oblasti Vysokých Tatier. Polícia uzavrela cesty medzi Štrbským plesom a Tatranskou Štrbou a Štrbským plesom a Vyšnými Hágami, kde spadli stromy aj na dve autá. Presný počet spadnutých stromov nebolo možné určiť. Výchrica vyčiňala aj v Poprade. Z dôvodu bezpečnosti mesto dočasne uzavrelo všetky cintoríny. Na pohrebiskách totiž popadali stromy. Zatvorené tak zostanú cintoríny v mestských častiach Veľká Spišská Sobota, Matejovce i Stráže, a to do odvolania. Padajúce stromy nám hlásili aj z gymnázia na Kukučínovej ulici.